Tak. No, máte to mekučke? Dobre sa vám leška? Neviete, prečo ma doktori nechali vložiť na izbu? Myslím si, že v mojom prípade je to úplne jedno. Radšej by som ten čas využila. A, no. Á, tak ako chlapci? Kto vyhral? Ja. Však som mala pravdu. Ale my s vami nesúťažíme, pani závodná. Presne tak. Ešte stále je šanca, že môžeme vyhrať všetci. Aj vy a v podstate aj my, lekári. CT hrudníka skutočne potvrdilo prítomnosť expanzie v pľúcach, ktorá má charakter maligného tumoru. A vy ešte stále neveríte, že mám šiestý zmysel. Čakala som to, odkedy mi umrela mama. Poznám svoje telo. Nemusíte sa trápiť, ja som absolútne zmierená. Mám len jeden problém. A to ten, že ak to pôjde príliš rýchlo, ja nestihnem pripraviť manžela. Na všetko, čo ho bezo mňa čaká, on je na mňa veľmi naviazaný. Myslím, že sa zbytočne predčasne pochovávate. Kým nemáme výsledky z histológie, nemáme nič. Ja viem, aké budú. Pozrite sa. My sme odhodlaní bojovať. A na vašej strane. A navrhujeme toto. Pustiť ma domov a zbytočne ma netrápiť. To je jedna možnosť. Tá druhá je urobiť biopsiu a genetické testy. A tie nám buď potvrdia, alebo vyvrátia mutáciu v EGFR géne. A tretia, najrychlejšia a najúčinnejšia. V vašich pľúcach je útvar, ktorý tam nepatrí. Okamžite vás operujeme, útvar vyberieme a niekoľko vzoriek z neho pošleme na histológiu. Tým pádom máte oveľa väčšiu šancu. Že umriem o čosi neskôr? Presne tak. Áno. A budete mať viac času pripraviť svojho muža na prípadnú smrť.